Presne ten obľúbený vtip, že všetci milujú New York, iba Denzel Washington. Áno. Tak to má byť vtip, že všetci milujú New York, ale iba Marian? Denzel Washington. To je ako vtip, hej? Ano. Ja som to chcel niekomu povedať, hovorím, všetci milujú New York, iba Morgan Freeman. A tam vám dojde, že o čom to rozpráva.